Už ťa nebaví točiť len mlynčekom? Doteraz si strihal len papiere? Zvykneš fotiť len svoje poznámky z prednášok? Svoje myšlienky vyjadruješ len na messengeri? Ešte stále kreslíš plagáty ručne? S promom to všetko môže mať nový zmysel. Nechaj mlynček gastru a toč s nami videá. Nožnice odlož do aranžérskej skrinky a strihaj s nami oznamy. Foď radšej ľudí, tí sú pozitívnejší ako poznámky. Presedlaj z Messengera na WordPress a píš články. Farbičky venuj deťom do deky a rob u nás počítačovú grafiku. Pozor, ak zavoláš na číslo 0905 406 679, pravdepodobne ti niekto zdvihne, ale pri našom stánku ťa čakáme my osobne. Neváhaj a navštív promostánok už dnes.